V sobotu 2. augusta bola obloha nad Holíčom po roku opäť plná lietajúcich strojov. Miestny aeroklub v spolupráci s holíckym Model Aerobatic tímom pripravili už 15. ročník tradičného podujatia nazvaného Letecký deň. V rámci oficiálneho otvorenia prišiel návštevníkov pozdraviť a popriať veľa príjemných zážitkov primátor Zdenko Čambal, pod ktorou záštitou s finančnou podporou mesta sa aj tohtoročné podujatie uskutočnilo. Dovolte mi, aby som vás nielen v mojom mene, ale aj aeroklubu Holíč a všetkých holíčanov privítal u nás na holíčskom letisku a zaželával dnes ozaj vynikajúci letecký deň. Želám si, aby tie výkony, ktoré tí majstri športu tu podajú, boli dobré a aby ste sa sem vždy radi vracali. Po príhovore primátora boli návštevníci svedkami hromadného zoskoku parašutistov, ktorí vystriedali letové ukážky modelárov a exhibície akrobatov. Svoju premiéru tu malo vystúpenie lietadiel z týmu Dusty Display Team s namaľovanými motívmi Disneylandu. V hlavnej úlohe sa predstavilo lietadlo Z-37, známe ako Čmeliak. Najväčšiu leteckú a modelársku show v regióne obohatila účasť vzdušných síl armády Slovenskej republiky. O príjemný zážitok sa postarali letové ukážky dvoch vojenských cvičných prúdových lietadiel L-39 Albatros. Dneska sa pohybuje v leteckej škole v Košiciach a Pínovciach, kde učí bombaritov lieta na kukurzíku a toto je niekoľko exemplárov konštruovaná v aerovodochody. Teraz aeroplány majú rozsvietené reflektory. Zatraktívneniu programu aj tentoraz prispela exhibícia prúdového lietadla L-29 Delfín, považovaného za jeden z najväčších úspechov československého leteckého priemyslu. Vojenský stroj, ktorý sa v priebehu 60. rokov stal štandardným cvičným lietadlom štátov Varšavskej zmluvy, mohli záujemcovia po jeho dolete zblízka obdivovať na ploche letiska. K veľkým lákadlám celodenného podujatia patrila i tohto roku letecká show akrobatického špeciálu Extra 300, ktorý pilotoval český vicemajster sveta, pilot svetovej špičky leteckých akrobatov Martin Šonka. A dymové efekty za chvostom pekne mluvia takú šrovovicu, takú vývrtku. A toto je vlastne ukážka plochej vývrtky a uvidíme, čo z toho bude. Pád na chrbát, prepadnutý úplne z normálne pohľad na chrbát. Organizátori leteckého dňa obohatili tohtoročné podujatie niekoľkými novinkami. Nevšedný divácky zážitok priniesol vzdušný súboj skutočných lietadiel z týmu Pterodactyl Flight so skutočnými pilotmi. Ukážky umocnili pyrotechnické efekty i útok na dobové nákladné auto. Pútavý program sa odohrával aj na ploche letiska. Zásahová jednotka ministerstva vnútra s tzv. Kukláčmi predviedla napínavý zásah proti teroristom. Kinológovia štátnej polície predviedli ukážky výcviku a poslušnosti služobných psov. So záujmom sa stretla aj akcia profesionálnych hasičských záchranárov s ukážkami likvidácie požiaru osobného auta. Letecko-modelárska časť celého podujatia sa uskutočnila vďaka nadšeniu členov Model Aerobatic tímu z Holíča na čele s Oldrichom Vitáskom. Jednu z najväčších modelárskych show na Slovensku, okrem domácich, podporili aj ďalší z okolitých krajín, ktorí svoje modely predstavili na ploche i letovými ukážkami vo vzduchu.
Pozornosť mnohých lákala prezentácia modelov súčasných i historických lietadiel, lietajúcich strojov i rádiom riadených modelov lietadiel slovenských i zahraničných modelárov. Je vlastne verná maketa svojej predlohy, čiže pohonom, samozrejme s parmi a vetrovou ukážkou. Daniel Haydn so svojím modelom aj výraznú farebnú stopu. Povieme si... Návštevníci mohli opäť obdivovať aj krásu automobilových a motocyklových veteránov. Súčasťou programu boli tiež obľúbené vyhliadkové lety nad okolitou krajinou. Organizátori nezabudli ani na tých najmenších. Zvlášť pre detských návštevníkov boli určené nafukovacie atrakcie, skákací hrad či husenková dráha. Povoziť sa mohli v obrnenom transportéri i na poníkoch. Na tohtoročný letecký deň zavítalo takmer 5000 návštevníkov. Tí, ktorí sem prišli, sklamaní určite neboli. Zorganizovanie tohto podujatia však organizátorov stojí nemalé úsilie, náročnú prípravu i financie. Zostáva veriť, že i napriek týmto skutočnostiam holíčske letisko o rok bude môcť privítať návštevníkov už na 16. ročníku tradičného leteckého sviatku. Yeah.